Vítajte, nachádzame sa v obci Šarišské Čierne v okrese Bardejov. Dnes vám ukážem tento rodinný dom, ktorému prislúcha aj tento záhradný domček s letnou kuchyňou a 2 garážami. Pozemok má rozlohu 925 m2, tak sa poďte so mnou pozrieť. Ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma. Teším sa na obľadku s vami. Volám sa Martin Kuľka, som zo spoločnosti King Real.